Počkaj ešte kuchyňu. Dám si tatranský čaj? Čo ešte sem byť? Nedošlo. Dneska som ani nemôžem poslať vám, že by ešte zavolal. Ne, nemôže. Sme úplne niekde inde. Dneska chcel dojsť na návštevu náš domáci do Riti. Dobre, že nedošiel. Včera už tu došiel a ja som povedal, že kľudne choďte, však máte kľúč. A on že kľúč som si nehal po Prade. Kurva, ja si neviem predstaviť, keby som ten kárko šiel. Toto je palovalka. Táto je jeden. Zohrieme si niečo v mikrovlnke, ne? Není problém. V poličke. Kokos, ne, hen čo spravil. Ja ho zabijem. Áno, chalán. A si sa nepotreboval ešte do svojej skrine? Otvoril si skrine? To vážne? A čo myslíš? Ty vole, ne, on to dal všade. On to dal všade. Idem sa pozrieť po tej skrini, ty vole. To má normálne, že šláhne. Kokos, on to dal všade. Ne, ja ho zabijem. To máme. A to je Už im dochádzali asi. Ne! Ne! To si kokos na to. Palo. Len mŕtvý človek. Ukáž ty skriňu. Chalan, tak toto je zlé. Pozri, akú kôlku mi urobili pod čiapkou. Sme spokojní s nimi, že? Ste najlepší. Mali by ste privrtať takto riaditeľa nového. Nie nás. SGB brigáda bude. Pálo, Ja ešte nevidím. keď by zacpí, akože v tej kancelárii, tak by sme mohli zobrať strojček a nejak ho ustrihať. Ty vole, ale to není cez kart. To je... Alebo je? Neviem, ale je toho strašne. Je toho veľa. Toto je tam už asi není, že? Áno, ukážeš, že sem... Není. Máme vás rádi.